chlapce. A ty čo robíš do piče? Daj si víno. Jak čeko, na zdravičko, doktore. Hej, pijte? Čo pije? Ja mám do piče, ja neviem, zamanda, he? Zatancuj lampadu. Nie. To je striptease. Kurwa, odmah si mal flašku jednu a pozri sa. Ne kurdo mi jeba napísal. Nie. Ďalej choď. Doktore, urobí ti striptease? Ale môžeš, kľudne, ako chceš. Ideme na to, doktore. Počkaj, zapáš. Ale choď ďalej odo mňa, alebo nevidím ťa, potom zabere, vieš. Ďalej choď. A na tú stranu tam svieti slnko. Jozef Patka Jackson. Jak sa? Počkaj, pusli si nejakú pesničku a tancuj na ňu. Máš v telefóne pesničky, pusli si tam nejakú pesničku a tancuj na ňu. Počkaj, to si ja ešte musím pustiť najprv na kurva do piči. Ty si ma kurva najebeš? Do piči. Ja ti to zetar pustím, dobre? No kurva, ja sa uzvák srdecko náhodou. Kokot. Ja. Vidíš ju? No ty ma odlieka ma do toku. Čakám na to, kým začneš tancovať. Na Tatrou sa blízka, babka blízka, kokot blízka. Ježo, ty keď sa zatra uvidíš, neuveríš tomu. No čo neuverím? Gaťoch? Ale Na nie. Tatrou sa blízka, babka piča blízka. Jeď. Daj tam nejakú pesničku fajnovú. No jakú fajnovú. Dobrú pesničku tam nejakú daj. Jeď. A budem tancovať, pôjdem si do vody. No, do vody radšej ani nechoď. Nečo. Lebo sa utopí. Zapalávať. Utopíš sa, nechcem ťa mať na svedomí. No čo, jaký svedomie? No to by som si neodpustil asi. Aby som mal niekoho ja na svedomí, vieš, že sa niekto Krásna vodička. Nie, do vody ťa nepustím, do piče. Jaká vodička? Do vody nejdeš, ty kokot. Lebo si najebaný. Zasa napiješ alebo nadýchneš a je to... Čo sa napijem? Piči si. Seba. Ma tu furt ožieráš. Jasne, ja ťa ožieram. No ktoré ja pôjdem za chvíľu do vodičky. Budem teraz taký striptease. No, bohato budem všádo. Krista Boha jebe ti. Do piči, ja to jebem. Telefón mi padne. Baterka. Miláček, kde si? Rozhoj do piči. Láska moja, kde si? Tam je chodáštička. No tak hodí si do piče tú flašku. Jebaný. Takú fľašu. No čo to, ty to máš na silu, ne? Čo robíš ty kokot stále? Hodí si kokot. Malý.
Čo tam ideš? Pusti si nejakú pesničku a tancuj. No veď počkaj do ptilu, musí to napadnúť. Musí to heslo, ne? No ktoré? Kurva užeratá. Ty si najebal niekoľko. Čo si dneska? Ty si 4 vypil a dneska nevypil. Ty si vypil toho vyše. Priznaj sa, čo si vypil. Ne piču. Hovor, čo si vypil? Nič. No jasné, ojebi na nebi. Oj, na nebi do piče, jak čokoľvek. Ido to není, čo robíš. Jeď. 1, 9, 8. Tak. No, nechce číslo je volať, jo. Čo? Tak ktoré tancuj do piče. Nemám muziku. Čo si pustí... Ale ja mám... Ktoré je to kurva, pusti to... Ja mám vybitú baterku do piče. Zapni si ty niečo na telefóne, nie je furt ja. No, ja už mal som baterku. Ja tiež? A to na jednu pesničku či vyjde. A potom do ľudí. Kvak, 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 kvak. No ten záva kačer. A ja. Kačer. Dáš teraz píču.